Ahojte, vítajte pri najnovšom videu a dnes som tu opäť s nákupmi a novinkami. Takže marec je za nami, trošku sa oteplilo, čo je taká pozitívna vec, aj keď tá celková situácia v tom svete nie je príliš pozitívna, ale tak aspoň to slniečko je také, že aspoň ja mám z toho trošku lepšiu náladu, že konečne nie je tak hnusne stichravo. Aj keď práve dnes začalo pršať. Ale poďme na pozitívne veci a to je kozmetika. Pre mňa je kozmetika tak trošičku odreagovaním, čiže keď mám zlú náladu a potrebujem sa proste dostať z tohto sveta a nasadiť si nejaké rúžové okuliare, tak utekám ku kozmetike, maľovaniu sa. A to je takýto akoby môj únik pred realitou, takže poďme trošičku uniknúť pred realitou a poďme si porozprávať niečo o nejakých novinkách kozmetických. Začnem vecou, ktorá ma veľmi potešila a to je to, že mi dorazila výhra, pretože som sa zúčastnila ankety Superblogger 2019 a získala som tam aj ocenenie v kategórii krása a je to cena za web, takže toto mi dorazilo začiatkom marca aj spolu s výhrou. Ja som sa žiaľ gala večera nemohla zúčastniť, takže toto mám trošičku tak s oneskorením, ale naozaj som na to taká, že hrdá. A samozrejme, aby sa takýto gala večer mohol uskutočniť, tak samozrejme, že tam bolo veľa sponzorov a sponzory kategórie krása boli Gauche a Cremor Lab a tiež som dostala takéto pekné baličky, teda vlastne tú cenu. To ste mohli už vidieť aj na Instagrame a to je takýto veľký balíček Gauche. Mám tu katalóg a potom takéto produktíky. Najprv potešilo takéto selfie svetielko na telefóne, som ho už používala, keď som vám robila Instastory, naozaj je to super, pretože má také 3 úrovne svietenia, ale neviem, či sa to dá kúpiť osobitne, ale dobrá vec, keď to uvidíte, tak choďte do toho. A potom som v tomto balíčku mala takúto peknú univerzálnu paletku Gauche. Ja sa potom s tými produktmi chcem linčiť na video, ešte som ani jeden nepoužila, pretože chcem to video urobiť na štýl first impression. Čiže budem sa potom s týmto naličiť, čiže tu mám takúto peknú neutrálnu paletku. Potom je takýto highlighter, takéto guličky. Potom powder sypky, Gauche Prime and Set, Mattifying. A potom je tu nejaká maskara, Catchy Eyes Drama, ktorá má sice plastovú, ale takúto ohnutú kefku, čiže toto teoreticky by mohlo fungovať s mojimi riasami, ale uvidím. Potom je tu korektor Concealer High Coverage, ktorý mi asi bude trošku svetlý, tak pozerám. Ale vyskúšam ho aspoň, aby som vám vedela povedať, že aký je. A potom to dokorigujem nejakým bronzerom, aby to vyzeralo, takže ja som úplne mrtvola. Ďalej tu mám linku Hybrid Liner Shadow. Táto linka nie je čierna, ale je taká sivá, neviem, či to uvidíte. A má takéto akoby jemné trblietky v sebe, čiže je to taký skôr taký akoby na nejaký efekt, nie asi na každodenné nosenie, ale tak na video akurát. Potom tu mám štetec takýto na highlighter. Ja som nepremyslela, že to bude blendovací štetec, ale keď som to vytiahla, hovorím si, že to je trošku veľké, nie? Ale nie, nakoniec je to na highlighter a toto bude akurát štetec na highlighter, takže toto tu na bude cool. Takáto špirála na obočie. Brow Sculpting Fiber Gel, čiže mal by to obsahovať aj nejaké fibers. Rúž, ale to je takýto vampy rúžik. Tak to vám ho svočne, aby ste videli. Ale nie až taký vampy, tu na vyzerá taký dosť tmavší, ale tak tu na vyzerá tak trošku viac nositeľnejší ako toto. Je 08 Matte Plum, takže pekná farbička naozaj. Cerusky, táto je napríklad čierna, 023, úplná čierna. Uvidíme, či sa nebude otláčať, lebo mne sa to veľmi otláčajú takéto veci. Potom je tu 011 Nougat. To je veľmi pekná farbička, takáto telová. Toto by mohlo byť dobre do tu na vnútornej vodnej linky. A potom toto je čo? Woody Eyeliner. Toto je niečo zaujímavé. 001 Ebony Black. Oh. A táto je opäť klasická čierna. A posledná vec je tá, ktorá ma akoby najviac prekvapila a je to Lumi Lips Lip Gloss.
Ale čo je na ňu zvláštne, je, že tu má zrkadielko. Ešte má na ňom fóliu, ale má tu svetlo, neviem, či to uvidíte. A to asi neuvidíte, že to svieti, či neviem, či to vidno. Čiže keď sa pôjdete líčiť a chcete si dať lesk na pery, tak ono to svieti. Takže keby ste sa chceli, ja neviem, dať si lesk na pery v tme, tak máte to aj svetielko. Neviem, že akože, či je to aj naozaj tak prakticky potrebné, ale je to cool. To? Čiže takáto jemná farbička, takýto pekný lesk na pery, nositeľný na bežný deň do školy, do roboty. A druhým sponzorom tohto gala večera je značka Cremor Lab. A pokiaľ neviete, tak Cremor Lab je korejská kozmetika, ktorá sa dá kúpiť jedine, sa mi zdá, že v Fun Parfumerii. Ja som samozrejme túto kozmetiku vnímala, ale keďže náš trh momentálne s kozmetikou je taký presytený, že dokonca ani ja nestíham všetko ako kupovať a už to božne skúšať, tak som si povedala, že niekedy v budúcnosti, ale tak mám tu na momentálne dosť veľkú zásobu tejto kozmetiky. Mám tu napríklad takýto čistiaci gel s riasou, potom nejaký bublinkovú masku, potom samozrejme takéto plátené masky, Cremor Lab, potom nejaké odličovacie obrúsky, tieto vám pravdepodobne asi posuniem, ja takéto veci vôbec nepoužívam. A také nejaké miniatúrky na cesty, to som si chcela vziať na dovolenku, ale tak pravdepodobne asi na žiadnu dovolenku tohto roku nepôjdem. A potom tu mám ešte očný krém. Takže sa teším, až ich otestujem, pretože som sa ešte ani na žiadnu z týchto vecí nestihla pozrieť, pretože teraz testujem niečo iné. Ale tak určite, keďže to korejská kozmetika, viete, že ja som do toho maniak, tak sa na to vrhnem čím skôr a dám vám potom vedieť. Tento mesiac som neodolala a kúpila som si nejaké parfémy, ale asi už budem musieť trošku stopnúť s tými parfémami, pretože ich musím aj niekedy vynosiť. A mám tu ďalšie oko. Áno, ďalšie oko. A to sa mi podarilo zohnať z Love Beauty. Pokiaľ tú stránku nepoznáte, tak sa na ňu mrknite. Ja som vám tento e-shop odporúčala, aj keď som hovorila o mojich obľúbených e-shopoch. A najmä sledujte Instagram a Facebook, pretože tam niekedy viete kúpiť produkty za super ceny. No a toto očko sa volá Kenzo World Power. A to je, sa mi zdá, že minuloročná vecička, čiže úplne posledné to oko z tej ich kolekcie očí. Toto je zvláštne dne v tom, že túto hlavičku, alebo ako to mám nazvať, má priesvitnú. A tu už nie je gulička, tu je už iba takýto pliešok, čo sa nehybe, čiže to je trošičku taká škoda, lebo tá gulička, ktorá tu bola na tých starších, tak je to také, že 3D, je to také pekné. Tu na už ako keby trošičku šetrili, ale tá vôňa, oni všetky tie oči sú si veľmi podobné, ale nie sú rovnaké. A druhý parfém, ktorý som si kúpila, je Gucci Bloom. A to je táto červená verzia, oni z toho majú ešte nejakú zelenú a sivú, ale toto je takýto obal. Toto je konkrétne 50 ml verzia, ja som bola v Notine, keď ešte to bolo otvorené, teraz je všetko zavreté. Keď som bola v Notine, pretože oni tu v Košiciach otvorili v Au Parku pobočku, tak sme tam boli pozrieť s priateľom, niečo povoniať, lebo niekedy človek si niečo vyhliadí na internete, ale nevie, ako to vonia. A z tohto som mala aj takú napodobeninu od Parfum Plus. A chcela som vedieť, ako vonia aj originál. A sú si veľmi podobné, ale tuna je niečo iné, ale keby jedna zložka tam boli cítiť viac a tá napodobenina, tá je viac jazmínová. Takže každá z tých vôní je dobrá, ale má niečo svoje také svojské. A to sa mi veľmi zapáčilo, takže som si to nakoniec vzala. A keď sme už pri Notine, tak som si tam robila aj nejakú objednávku, pretože síce v ich tých pobočkách majú parfémy, ale nemajú tam takú tú inú kozmetiku vystavenú, takže niečo si treba objednať online. A vzala som si šampón od Holika Holika. A viete, ja som ani do korejskej kozmetiky, ale ešte v živote som neskúšala šampón z korejskej kozmetiky. Naozaj nikdy v živote. A toto keď som videla, že majú na Notine, som si povedala, že toto musím vyskúšať, lebo skincare už mám preskúmanú, už tam proste ani akoby nemám čo
nájsť nové v tej skincare, čo sa týka korejskej kozmetiky, ale šampón, toto je iná vec. Na to sa teším a volá sa to Hair Loss Control Shampoo a obsahuje biotín. A biotín, pokiaľ viete, tak je to látka, ktorá pomáha proti vypadávaniu vlasov. Nachádza sa aj v mnohých takýchto vitamínoch, ktoré sú pre zrýchlenie rastu vlasov, na zhustenie týchto vlasov, čiže malo by to byť dobré. Konečne som sa rozhodla, že vyskúšam a Twin Lotus, tieto pasty, pretože sú ospevované, sú dosť drahé, jedna stojí okolo 8-9 eur, tak aspoň stojí na notine, ale myslím, že aj tu v našej lekárni som videla, tam to je asi trošičku drahšie. A vzala som si túto charcoal, túto a potom túto Doc Buaku. Wow. Táto je vraj sensitive. Ešte som ich neotvorila, lebo chcem ešte spotrebovať Elmex pastu, ktorú teraz mám otvorenú, mám už tam už iba tak trošičku. Ale túto má aj priateľová mama a keď som bola u nich, tak som ju vyskúšala. Táto je taká naozaj že zvláštna, tak preto som siahla po tejto. A po tej sensitive som siahla, kvôli tomu, že mám citlivé zuby, takže potrebujem to. A ešte som videla, že majú aj ústnu vodu, ktorá obsahuje klinčeky, šalviu a sladké drievko. Dnes som ju použila prvýkrát. No tak áno, akože klasická ústna voda. Tako nič nejaké, že mega výnimočné, ale uvidíme, že by to malo byť dobre na ďasná a takéto veci, takže určite tiež po nejakom dlhšom používaní alebo hneď ako to spotrebujem, tak bye bye produktoch potom budete vedieť. Asi všetky to má naozaj význam hodnotiť takéto ľucičky. Posledná vec, ktorú som si ulovila z Notina, je balzam na pery, pretože teraz moje pery trpia, lebo je tak po zime a ja som stala taká vysušená po tej zime, čo sa týka tých pier. Balzam od Nux a je to Rave de Miel Honey Lip Balm. Ja už som mala ich klasický lip balm, ten medový v tyčinke, ale videla som, že majú aj niečo takéto v takomto kališku. Má to 15 gramov, toto je sklo, čiže super balenie, to sa mi veľmi páči a je to až naozaj že doplná. A tá vôňa proste ako nejaký med s cukrom, ja by som to celé zjedla, keby som mohla, ale tak je to super. Je to super, obsahuje to med, med je super vec, proste hoci čo uvidíte med, tak je dobré to kúpiť a vyskúšať, lebo med je perfektná vec. Takže ono celý ten rád Rave de Miel je medový a ja zbožňujem každú jednu vec, ktorú som mala z tohto radu, lebo proste toto vedia Nux zrobiť perfektne. Ďalší balíček, ktorý tu nám mám, je od značky Rior. Oni ma oslovili na Instagrame, že či by som nechcela vyskúšať nejaké ich produkty a ja som povedala, že prečo nie. Túto značku som vnímala, viem, že je to česká značka, ktorá je tak akoby ide na tú prírodnejšiu stranu, čiže nie je akože 100% prírodná, ale používajú vo svojich produktoch viac takých prírodných zložiek. A tak som si povedala, že prečo nie. A poslali mi nejaké produkty, z ktorých ma najviac zaujal tento pleťový krém. Rior, ľahký ochranný krém s rastlinným extraktom Everyday. A čo je na ňom také zvláštne, že obsahuje extrakt z medu čiernej včely. No to bola taká prvá vec, ktorá ma hneď zaujala. Pretože, ako hovorím, všetko, čo je medové, mňa hneď tak akože pritiahne, lebo med je skvelá ingrediencia. To si musíme priznať. A potom kadejaké rastlinné extrakty tam má. A taktiež má to zabezpečiť taký matný a hodvábny efekt. A to musím potvrdiť. Používam to aj večer, aj ráno, posledné 2 týždne. Neskúšam teda žiadnu inú novú skincare, len toto povedala som si, že teraz trošku s tou skincare spomalím a budem tak pomalšie testovať tie produkty, nebudem sa vrhať hneď do nových produktov, ale chcem tie veci testovať tak dlhodobejšie, čiže toto aspoň najbližšie 2 mesiace chcem používať. Až potom sa vrhnem na niečo nové, lebo už nechcem proste tá pleť už taká trošku akoby zbláznená, že vkusom dávam niečo iné a mením to, takže chcem trošku dlhodobejšie dávať tej pleti jeden druh krému, aby nebola potom z toho taká zbláznená. Takže toto teraz skúšam a je to super aplikácia, super, lebo je takýto pumpičkový aplikátor, čiže tá kontaminácia s tým vzduchom tam nie je. A používam ho aj ráno, aj večer, to som už asi spomínala a je dobrý, hydratačný, pekne vonia, nič mi na ňom nevadí a čo je super, vôbec sa po ňom nevyhadzujem, lebo teraz máme trošku takú intolerantnú pleť a z dosť veľa vecí som sa začala vyhadzovať. Poslali mi aj takéto telové maslo Herbal Spa a toto vonia úžasne. Ešte som to nepoužívala na telo, pretože teraz mám otvorené asi 3 telové krémy, takže naozaj nechcem načať ďalší, ale aspoň som ho otvorila, aby som ho ovoňala a je naozaj
super voňavý. Ale čo som skúsila, je balzam na pery, pretože ja mám stále otvorené asi 10 balzamov na stoličku tu na... No, asi 10 balzamov tu nemám. A toto som si tiež nemohla nechať uísť. Dobrý, skvelý balzam na pery. Volá sa to Rior Balzam na ty s rýžovým olejom a japonskou čerešňou. Takže toto je tiež také zloženie, že ešte som to nevidela nikde. Rýžový olej, japonská čerešňa. Pekne vonia. A čo ma nesmierne potešilo, bolo také prekvapenie z e-shopu Volo.sk a poslali mi ďalšie tieto mušličky, teda mydielka, ktoré na jednej strane je to mydielko, na druhej strane je tá lufa. Tieto veci sú naozaj skvelé. Tú lufu, ktorú mi poslali predtým v rámci spolupráce, stále teraz používam pri sprchovaní sa, vôbec je nič nie je, používame už vyše mesiaca a je stále jak nová. Tieto veci naozaj sú super, pozrite sa na to. Ja to odporúčam, je to super a krásne voňavé je to, takže ďakujem krásne za takúto pozornosť. A Alcina každú jeseň, aj každú jar vydávajú kolekciu rúžov a aj teraz prišli znovu kolekciu rúžov. Začnem vecou, ktorá ma zaujala najviac a to je tento lip shaker. Je takáto vecička a ono to nie je rúž, je to niečo ako olej alebo balzam na pery. Tu je napísané, že je to výživný dvojfázový balzam. A toto keď otvoríte, tu je takáto hubička a ten produkt je tu vo vnútri. Čiže toto keď zavriete dovnútra, táto hubička sa to akoby namáča do tohto produktu a keď to otvoríte, si to môžete dať na pery, tak si to môžete naniesť. Toto asi neuvidíte, je taký akoby iba oleček, ktorý má taký úplne že jemnulinký tint. Nečakajte, že budete mať pery takto zafarbené, to sa nemusíte báť. A toto je príchuť blackberry a majú ešte aj príchuť, no v odzokách príchuť strawberry. Takže máte na výber z dvoch a toto je super. Ja potrebujem stále hydratovať tie pery, takže takéto veci ja stále vítam. Toto bola hneď prvá vec, ktorú som si dala na pery, keď mi ten balíček došiel. Takže toto je super, pozrite sa na to, pokiaľ máte suché pery. Ďalšia vec, ktorú mám teraz na perách. Aj keď tie pery tak trošku blbý, lebo som mala herpes a štela tam takú trošku keby chrastičku tuna, takže tak sa mi blbo nanášal ten rúž. Ale už tam nie je ten herpes, lebo na herpes nedávajte rúž, lebo ho zakontaminujete. Ale tento rúžik mám teraz na perách a je to Radiant Lipstick a toto je v odtieni 01 Rosy Nude. Tu vám ukážem ešte, ako to vyzerá, keď to nasvočujem. Takáto pekná nude farbička, táto je najsvetlejšia, potom majú ešte Rosy Taupe a Rosy Peach, čiže ak by ste chceli ešte iné odtieni, majú, ja mám iba tento, čiže tamte sú také trošku tmavšie. A posledná novinka je Pearly Lipstick, ktorý vyzerá takto, toto je odtieň 01 Pink a majú ešte z toho druhý odtieň, Melon. A toto je taký akoby svieži, naozaj takýto jarný odtieň. Ale tento rúž obsahuje také jemné trblietky a nie je až tak sito pigmentovaný ako tento. Je síce pigmentovaný, ale tak trošku jemnejší. Čiže toto bude vhodné naozaj na takéto, keby... Ja si to viem predstaviť aj na také letné dni, na takéto horúce jarné dni, takéto teplejšie. No ja si to pokojne rozprávam a mne kamera nenahráva, takže odznova. Mám tu ešte ďalší rúžik a na ten som úplne zabudla, a tom pribali Love Beauty, keď som si objednávala to očko a je to rúž od Charlotte Tilbury, takáto miniatúrka v odtieni Glowing Gen a ten rúžik vyzerá takto, ešte som ho nestihla vyskúšať, lebo teraz ani nikde nechodím vonku, ale takáto pekná vecička. Čo tu mám ďalej? Produkty od Eucerin. To som mala ako darček objednávke, čo som si robila z lekárne. Tam som si vedala nejaké lieky, vitamíny a takéto veci a pribalili mi k tomu veci od Eucerin, čo ma veľmi potešilo. Takéto miniatúrky zbožňujem, pretože miniatúrky dostačujúce na to, aby som zistila, či ten produkt je dobrý, ale stále dosť malá na to, aby som ju vedela spotrebovať a nemusela potom vyhadzovať polovičku balenia. A tu mám antipigment s obsahom SPF 30, čo je skvelé, čo sa mi teraz hodí, pretože od minulého to mám tu takéto nepekné pigmentové škvrny, ktoré sa neviem zbaviť. A vitamín C veľmi teraz nemôžem používať, lebo mám citlivú pleť. A ďalšia vec je, síce je to detská vec, ale čo je dobré pre deti, je dobré aj pre nás. Krém z SPF 50+, Sensitive Protect, Sun Protection. Takže super vec, to využijem. Chcela som to použiť na dovolenke, ale tak asi to padne. Žiaľ.
A aj tento posledný balíček je v rámci spolupráce so značkou Amerike. Ja som už asi pred 2 rokmi s nimi mala raz spoluprácu a teraz sa opäť ozvali, že či by som chcela vlastne niečo vyskúšať. Takže mám tu skôr tú dekoratívku a aj nie som s tými vecami naličená. Full face je iba čisto Mary Kay. Takže ak vás zaujímalo, čo mám na tvári, tak to je len Mary Kay. Mám tu tieto ich Chroma Fusion tieniky, ktoré keď si objednáte, tak prídu len v takomto plastovom obale, čo je trošičku škoda, že to nemá svoj vlastný obal. A vy si potom k tomu vlastne musíte dokúpiť takúto magnetickú paletku, alebo teda ak máte nejakú svoju vlastnú, tak tam si to dať a tieto tieniky si tu vlastne viete poukladať kadiak rôzne, alebo si do toho viete dať púder. Napríklad púder tiež prichádza v takomto tu, aj licenku, rozjasňovač a toto si tam viete poukladať. Čo ako fajn, lebo si viete vlastne urobiť svoju vlastnú paletku, ale zase na druhú stranu. Vzhľadom na tú cenu tých tieníkov, tak je škoda, že nemajú vlastný obal, ale len tak sú. Ale tie tienie sami o sebe sú veľmi dobre pigmentované, sú také jemnočko namleté, neopadávajú vôbec, vôbec som nalečená aj s týmto napríklad takýmto tmavším tu na tomto kútiku a vôbec to neopadávalo pod oko, čiže ako kvalita tých tieňov je naozaj veľmi dobrá, len tá cena mi príde trošičku viac prehnaná vzhľadom na to, že sú iba samostatné tie panvičky a nie sú v nejakej paletke. Mám tu takéto štetce, tento je na oči, tento tiež je na oči, tieto sú také, že ako fajn, ale nejak ma nič neprekvapili, proste klasické štetce, ale veľmi prekvapil tento štetec na licenku. On je takto, možno to ani nevyzerá niečím zvláštnym, ale keď ho otočím, tak on má takýto zvláštny, tu má takýto skosený tvar. A toto je skvelé na licenku, keď si takto tu aplikujete, no to je tak pekne vytvarované, aby ste si uvedeli naaplikovať tu takto. Čiže tento štetec naozaj ma prekvapil tým tvarom. Taký štetec som ešte nemala a naozaj sa s ním veľmi dobre aplikuje tá licenka a volá sa Cheek, čiže tak to viete spoznať a naozaj veľmi dobrý tvar, tie štetiny sú tiež také jemnulinké. Toto je vec, ktorá ma veľmi prekvapila. Potom tu mám riasenku. Toto bola tiež vec, ktorá ma dnes prekvapila, lebo dnes som sa so všetkými vecami líčila prvýkrát. A volá sa to Mary Kate Ultimate Mascara a ona má takú zvláštnu kefku, ako vidíte, že je taká keby zvláštna. Čo je trošku blbá, že musíte ten koniec, odporúčam, trošku obtrieť tu, ale to pri väčšine tých maskár treba. A ona naozaj veľmi pekne mi nadvihla tie riasy. Dala som sa asi také 2-3 vrstvy a naozaj ich vedela pekne všetky tak nadvihnúť, zvýrazniť a vôbec ich nezlepovala, aj keď taká trošku teraz mokrejšia na začiatku. Ako naozaj ma milo prekvapila. Mary Kay Liquid Eyeliner Pen. Tu som si tiež trošičku zrozila, lebo ten hrod je taký trošku hrubší, že toto ale kreslí veľmi pekne, vôbec nevynecháva, čiže naozaj pekne domatná schnie. Potom tam ceruzku na obočie a Precision Brow Liner. Toto si myslím, že by mohlo byť lepšie, trošku ťažšie sa mi s tým kreslilo, že akoby tá pigmentácia. Trošku mi to prišlo také voskové. Toto je vec, ktorú by som asi za tú cenu neodporúčala. Ďalšia vec je make-up. Mary Kay Time Wise Matte 3D Foundation. Oni z tohto make-upu majú aj rozžiarujúcu verziu. Ja som si vzala matnú. Toto je odtieň Beige V100. A majú to taktiež super, že rozdelené na V, C a N sa mi zdá. Čiže teplé, neutrálne a studené. Ešte ho nechcem hodnotiť, lebo ja som používala prvýkrát, to krytie je také mierne až stredné, viete ho aj navrstviť. Ako nič mi na ňom nevadí, myslím, že je taký pekný, prirodzene zmatňujúci, nie je taký, že úplne že matný, ale tak prirodzene matný, čiže toto je super. Zatiaľ sa by nezdá, že by sa to nejak zlievalo, takže ako zatiaľ fajn. Tu ešte aj rúžik, Always Apricot a je to takáto tiež pekná farbička, takáto jemná. Teraz myslím, že na jar celkom vhodná. Zdá sa mi, že trošičku akoby hrudkuje aj tu na tej ruke trošku zhrudkovateľ, takže neviem, že či som úplne stotožnená s tým, že by som ho chcela až tak veľmi odporúčať. Príde mi to tak, že ako
No vzhľadom na to, koľko stojí, ja som čakala lepšiu kvalitu tohto rúžu, priznám sa. Poslednú vec, ktorú tam mám, je Mary Kay Makeup Finishing Spray, je to setting spray. Dnes som ho tiež vyskúšala prvýkrát, takže nechcem veľmi hodnotiť, takže uvidím. Každopádne, keď som si ho dala, nemala som pocit takéhoto akoby sťahovania. Keď sa pozriem na zloženie, tak na treťom mieste je PVP, čo je v podstate polymer, ktorý má vlastne robiť to, že vytvorí takúto akoby tú vrstvičku, takú tú ochranu a ten make-up lepšie drží, takže čo sa týka zloženia, tak áno, malo by to fungovať. Takže dostali sme sa na koniec nakupovať noviniek. Dúfam, že som vám dala nejaké inšpirácie, čo si zaobstarať, možno ste niečo podobné hľadali, alebo nejaký tip na parfém. A konečne teraz v apríli budem mať viac času nakrúcať, pretože marec je pre mňa pracovne stále dosť náročný, takže som vôbec nemala veľmi času nakrúcať, takže tie videá vychádzali tak veľmi sporadicky, ale teraz dostaneme už konečne na to dáte pravidelné videá, každý týždeň jedno videjko. Takže teším sa na vás na budúce. Ahojte!